Účast na konferenci COBEST pro nás znamená primárně potkat se s našimi zákazníky, řešit jejich úlohy a vidět, jaké potřeby mají a s jakými můžeme tedy pomoct. Highlightem, co tady dnes ukazujeme, je určitě bezpečnostní 3D kamera Safe Visionary 2, o které jsme pohovořili krátce a zde ukazujeme na stánku její praktické použití, ať už na robotických aplikacích nebo na mobilních vozících. Jsme velmi rádi, že se můžeme účastnit konference COBEST, zvláště do prvního ročníku, představit naše řešení pro automobilní robotiku, která mohou v praxi zvyšovat efektivitu firem. Na COBESTE prezentujeme naše komplexné služby v oblasti technickej inšpekcie. Naša výnimočnosť spočíva v dlhoročných skúsenostiach, ktoré zaručujú vysokú kvalitu spoľahlivosti našich stanovisk. Takže na COBESTE dnes prezentujeme kolaboratívny robot GOFA. GOFA je výnimočná v tom, že je veľmi jednoducho používateľná, má perfektne vyladený software a hlavne byť súčasťou COBESTu je super v tom, že sa tu stretne vždycky veľké množstvo odborníkov z našej branže a zároveň veľa ľudí, ktorí len hľadajú riešenia a možnosti. Čiže cieľom je, aby sme im tieto možnosti ponúkli a aby sme spolu našli riešenie.